Takže ahoj, pri novom videu. Dneska, ako ste si asi už všimli, je to opäť z War Robots. A dneska to bola asi ďalšia viac pohodová bitka, tentokrát zase zo starých, minul bolo z nových, tak to striedam ako vždy. A asi v tomto videu by som dal nejakú iba kratšiu bitku. Viem, že War Robots videá vychádzajú teraz dosť tak, nie že nepravidelne, pravidelne vychádzajú, ale už sú dosť podobné navzájom, preto ako veľa tých nápadov na challenge, čo som mal, už ma napadlo v predchádzajúcich ako challenge-ach, čo som urobil, tak vás napadla nejaká challenge, čo by som mohol urobiť, ako napríklad to, že som nemohol použiť zbranie a dostať čo najvyššie, tak môžete toto napísať mi do komentov, ak máte nejaký takto nápad, lebo teraz toho tam videl nejaký nový mód, čo ak som dobre pochopil, tak jedine je menej času, menej ľudí a menšie mapy. To je jediné, čo to je v podstate iné od normálneho. Čo ako, nie je úplne zlé, je to dobré pre ľudí, čo asi ako nemajú čas úplne, že iba na chvíľku chcú prísť a zahrať si, preto to asi dobré, ale normálne na pravidelné hratie, no neviem úplne. To by som si zahral skôr nejaký Beacon Rush, Team Deathmatch alebo niečo podobné. A neviem prečo je typek s kosákom. Už druhý dokonca. Ok, dobro tam naši mlátia. To sa mi páči. A tu teraz ten zelen, čo teleportuje s tými bleskovými zbraniami. Si myslím. Niekoho teleportuje, niekoho. Poď. Boom. Kosák, to aspoň dám. Poď sem, nechám kill. Nestiel som, škoda. Dobre, nejde mi to. Stále mi to nejde. Ako už som hovoril vo veľa videách, War Robots nehrávam moc za kamerou. Čo ako priznávam sa, neviem hovoriť, že opäť toto. Už zase toto. Zase, ja mám zvuk vypnuté a toto sa deje už asi tretie video za sebou. Čo toto je? Ak viete niekto, ako toto môžem tomu nejako zabrániť, alebo ak sa to zrušiť, alebo čokoľvek, tak prosím napíšte tiež do komentov, ak viete nejaký spôsob k tomuto zabrániť, ale už ma to naozaj štve. Ok, vyhrávam celkom dosť. Máme 3-krát viac killov, som nevedel, že tak veľa. Vlastne z tých 5 killov som 3 ja. To je blbé. To je riadne blbé. Poď sem. Tak. Tohto robotu už nemám vyupgradeného. Ako hovorím stále, tohto Dagona a Ochokočiho mám len do počtu, aby som nemal dva prázdne sloty. Tých dvoch naozaj neupgradujem. No. Skúsim to nejako prekričať, ale ja v poslednej dobe neupgradujem naozaj nič. No, super. Čo je to za zbraň? Ja v poslednej dobe naozaj neupgradujem absolútne nič. Teraz sa myslím upgraduje Siren, ale tým, že to tak veľa nehrávam, tak nemám ani striebro. Zlato ešte hej, ale za to si upgrady nekúpim. Sice možno mám striebro, ale chápete? To je minenie zlatom. A teda jediné, čo upgradujem, je občas nejaká zbraň, občas Siren, občas Skorpión. Na Link sa už sú moc drahé, toho neupgradujem. A že by sme vyhrali už? Že by? Nie, ešte majú jedného. Už by som aj celkom mal titán. Už mám titána. Ideme. Tak. A tu už by som... A to je tento laser z neba. Aha. Nie, tak neviem, čo bol ten laser. Neviem, čo to robí ten laser, ten z tých vesmírnych lodí, alebo čo to má byť.
Ak hej, je to dosť blbé. Ak nie, tak proste neviem. Môžem vám potom tak kľudne ukázať toto. Dôkaz, že mám všetko ako vypnuté, že toto nerobím len, aby to bolo zaujímavejšie na video. OK. Tu keď ideme do nastavení, vidíte toto a všetko na minimum. Môžeme aj toto. Pre istotu. A report error, to by som mohol urobiť. Dobre, to môžem urobiť po videu. Čo by sa dal? Mohol by sa dať ešte hunting ground po dosť dlhom čase. OK. Dobre. Tak nie. Toto, bojím sa, že by to malo nejaký copyright alebo niečo. Že by mi zmazali video, to je prvá vec. A druhá vec, nebol by môcť počuť mňa. Takže nie, ďakujem. Neviem, čo to akože bolo. Dobre, ideme nejakú klasiku, nejakú dominačku. 6 sekúnd, OK. Vravím, natáčam toto skoro o 10. večer, takže by mohlo byť celkom dosť ľudí. Večera si hráva viac, ako keď to natáčam niekedy o 2. po obede napríklad. Ale nevyzerá... dobre, vyzerá to tak, beriem späť. Dobre, doľava idem. Doľava. Tak. Teraz neviem, či sa dá dominačku alebo beacon rush. Asi dominačku, čo? Neviem. Ten zelený... Ten Loki, to bol skok, dúfam iba. Ako nepríjme to ako skoky. Ako dúfam, že ty nie si hacker. Ako... Neviem ho ani reportovať, ani nič. Neviem, či je to nejaký hacker. Mne teraz napadá, keby vlastne sa pozrel na moje video a reportoval podľa mňa vezmu ten report, alebo nie? To je dobrá otázka. Ako asi nie, lebo nemajú dôkaz, asi nebudú pozerať na každé video, čo vyšlo. Oni nemajú dôkaz, že niečo urobil ten človek. Ach, to je zaujímavé, to ma zaujímalo, či vezmu. Už zase. Zase. To bol on. To bol tento robot. To robí naozaj na schvál už. Tieto bugy je jedna z vecí, čo mi z tejto hra vadí najviac. Nie ani takto pay to win, ale že niektoré tu fakt bugy sú celkom, čo sa dajú buď dosť zneužiť, alebo kazia hru. Čo toto je jeden z tých, čo kazí hru, ale sú aj také čo sa dajú zneužiť. Toto nie je náš. Ja som že náš. Dobre, tak idem do ňoho. Napadá ma, čo by bolo zaujímavé. No. Keď bude skončiť tento zvuk, tak poviem nápad. Zaujímavé bolo, keby urobili nejakú novú, možno 2-3 mapy nové, ktoré boli dizajnované tak, že bolo napríklad o 2 beacony viac a boli by tu 3 týmy, napríklad boli normálne červený, modrý a vy by ste videli možno nejakých žltých napríklad. A teda akurát 3 týmy, bolo by to celkom zaujímavé, si myslím. A napríklad aj neviem, tým boli po 4, teda by to bolo normálne do 12. A ako vždy, ako klasické bitky. Zaujímavý nápad. Ako, ak by niečo to bolo, to nebolo len ťažké na urobenie a niečo by to mohlo prilákať. Neviem akože oveľa hráčov by takto mali, čo na podobný štýl. Ako určite by to bola ďalšia kopa bugov, s tým počítam a chápem to. Ale chápem aj tak. Ja som stále tretí a to nerobím skoro nič. Keď sa teraz sústredím na video. OK, máme 2 karty, to ešte otvoríme. Tak 1. Môžem ponúť celkom dobré veci, čo som videl. Ako tak aspoň priemerné. OK, 1000 dielikov a tunák druhá. Z tej bude aspoň ďalšia 1000, prosím. OK, 2500 dokonca. Nesťažujem sa. Dobre, a software to bude všetko.
Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, budem rád za like. Ak ešte nemáte odber, budem sa takisto veľmi rád. Budem si pri ďalšom videu. Ale dovtedy zatiaľ. Ahoj.